MFK Košice priviedol do najvyššej slovenskej súťaže. Viac o Jánovi Kozákovi v nasledujúcom materiáli. Ján Kozák je veľkou osobnosťou slovenského futbalu. Pred 10 a 9 rokmi bol pri tom, keď Košičania získali 2 tituly a hrali v Lige majstrov. Silné mužstvo a klub však boli iba epizódou. Prezešovská éra sa po jeseni 98 rozplynula. Do toho vstúpila politika a ten futbal nenapredoval, ale skôr sa hľadali chyby, skôr útoky na ľudí, čo chceli robiť futbal. Boli obrovské. No a tí ľudia sa postupom času stiahli. Nebola ochota investovať toľko do futbalu. Podmienky sa zhoršovali a tým pádom aj kvalita nielen v Košici a inde išla dole. A vyzeralo to aj nakoniec futbalu v metropole Východu. Až spojenie mesta s dlhodobým druholigistom z Ličartoviec prinieslo obrat a po 3 rokoch návrat Košíc do ligy. Po tej športovej stránke sa tam zišla skutočne dobrá partia aj hráčov, aj ľudí, čo robia okolo futbalu, bola zanietená a bolo cítiť na každom kroku, že je tam túžba po úspechu, túžba po tom, aby sa postúpilo do ligy. By som bol rád, keby tá spolupráca, či už mesta s čelnými funkcionármi klapala, aby to fungovalo, aby košický futbal napredoval. Podľa Jána Kozáka sa musí hrať liga v baštách slovenského klubového futbalu. Iba návrat k minulosti a silným tradíciám pomôže zlepšiť súťaživosť v slovenskom futbale. Preto ma to ani vôbec neprekvapuje, že Košice sú v lige, že hrajú dôstojnú úlohu a budú ju hrať v budúcnosti. Ale bol by som rád, keby ešte aj, povedzme, v tom našom regióne ešte aj Prešov postúpil do ligy, aby sa taká súťaživosť bola väčšia. Možno, že to chýba aj ľuďom a tým pádom, aby ten futbal tu v regióne viac ožil. Nováčik ligy sa v jeseni vonkoncom nesprával ustráchania, aj keď doma prehral 3 zápasy, skončil napokon na 3. mieste. Aké sú dlhodobejšie plány trénera MFK Košice? Určití hráči, ktorých poznám detailne za tie 3 roky práce s nimi, už majú strop výkonnosti svoj, každý má strop výkonnosti a viacerí z nich už ho neprekročia. Keď chceme napredovať, musíme dať šancu zase mladším hráčom, mladým hráčom, aby sa ukázali zase v tých majstrovských zápasoch, na čo majú, či môžeme s nimi počítať do budúcnosti, alebo musíme hľadať niečo nové. Mnohí ho vnímajú ako búrliváka a muža konfliktov. Bol a zostal svojským, strážiacim svoju pravdu, chrániacim si vlastný názor, ale všetko sa mení. Niekedy som porobil dosť hlúposti. Samozrejme, išiel som za svojou pravdou, čo je pravda. Nestále to musí tak výsť, ako človek si myslí. Vadia mi veci určité, s ktorými sa neviem zmieriť. Ale ten futbal mám natoľko rád, že stále s ním žijem a stále mi je nejakou výzvou pracovať vo futbale, niečo dosiahnuť. Čiže samozrejme mením sa aj ja. Na niektoré veci ináč sa pozerám ako pred 10 rokmi, kde je ten tlak na moju osobu, aj na futbal bol iný ako teraz po 10 rokoch. Za Československo odohral 55 zápasov, dal 9 gólov, získal bronz na majstrovstvách Európy, postúpil na majstrovstvá sveta. Bol futbalistom roka 81. Ambície naplňal talentom i robotou. Keď som začínal v Spišskej, tak chcel som sa dostať do ligy, hrať ligu. Keď už som toho ligu hral, chcel som byť reprezentant, chcel som hrať v reprezentácii. A za tým cieľom som tvrdo išiel, robil som všetko, maximum preto, aby som to dosiahol. Tak aj teraz ako tréner už človek má skúsenosti, niečo dosiahol. Či to je veľa alebo málo, to už je vec, aby iní ľudia o tom rozhodovali a mali svoj názor. Ja mám tiež svoj názor na to.
Ale ako tréner, samozrejme, už titul som dosiahol s Košicami dvakrát, postúpil s mužstvom do Ligy majstrov a nie som tak starý ešte, aby som nemal nejaké ciele pred sebou. Ten cieľ je byť v tíme ľudí, ktorí budú pri slovenskej reprezentácii. Ja si myslím, že možno to vyznie nejak nedobré, ale taký cieľ mám a za tým ešte pôjdem. Toľko klub